Údajne, ak si už v mladosti nezačneme šporiť a šetriť, čakajú nás na staré kolena ťažké časy. Viac už nám poradí inžinier Lubomír Kráľovanský, špecialista na dôchodky, pretože nás zaujíma, ako si teda vytvorí ten vlastný osobný dôchodkový systém. Pekne, dobré ráno. Dobré ráno vám želáme. Pekne, dobré ráno. Ako začať, kedy začať a ako si vytvoriť presne ten systém, o ktorom Lucia povedala? Začať najlepšie, čím skôr, tým lepšie. Človek hneď ako vstúpi na ekonomický trh, to znamená, ako začne pracovať, hneď treba myslieť na dôchodok. Samozrejme, dnes mladí ľudia majú úplne iné záujmy, možno ako si kúpiť nové auto, ako dovolenku, ako si ten život užívať a pritom zabúdajú na najdlhšiu dovolenku svojho života, a to je práve ten dôchodok. Aha. Prečo by sme mali zmeniť to myslenie a akoby nedôverovať sociálnemu systému na Slovensku? Dôkazom sú dnešní dôchodcovia, ktorí v podstate pracovali väčšinu aktívneho svojho života a strávili do roku 89, keď štát sa o občanov postaral. Keď to zoberiem tak všeobecne. Po roku 89 štát vytvára systém, pravidlá a pokiaľ to ľudia nechápu, nepoznajú, na to doplatia, dajme tomu aj na tom dôchodku. To máte ako človeče nezlobce. Keď chcete hrať nejakú spoločenskú hru, ak nepoznáte pravidlá, asi ťažko vyhráte. Je to tak, no tak poďme si osvojiť nejaké tie pravidlá, lebo možno ľudia sa je zmetení, je tu sociálne poistenie, je tu nejaký pilier, druhý, tretí, štvrtý. Koľko je tých pilierov a do čoho teda dávať tie svoje peniaze, kde si ich ukladať na ten dôchodok? Sú štyri základné piliere. Prvý pilier to je štátny, takzvaný priebežný. To znamená, koľko odvodov odvediem počas života, či už ako zamestnanec alebo ako podnikateľ, toľko na základe určitého vzorca mi sociálna poisťovňa vyplatí dôchodok z prvého piliera. To je ten štátny dôchodok. Popri tom je druhý pilier, to znamená, ak som v druhom pilieri, teraz od mája tohto minulého roku už je to v podstate povinnosť, to znamená čas odvodov 4% v tomto roku mi ide do druhého piliera. A druhý pilier si spravujem, ak sa on starám cez riadenie dôchodkov, môže mať z toho zaujímavý príjem na dôchodku. Tretí je dobrovoľný, to znamená ideálny, ak dávam ja, ak mi prispieva zamestnávateľ. Tu treba poznať výhody, že ja mám daňový bonus, ako si to celé nadstaviť, prečo práve zamestnávateľ by mal prispievať zamestnancovi. No a štvrtý pilier, to je úplne dobrovoľný, to sú investície. Veľa ľudí si povie, a odkladám si na dôchodok, ale či si odkladám na správne miesto, koľko a akú dobu. No tak teraz sme videli, že inflácia zožrala, tak v ľudovo sa hovorí, veľkú časť tých úspor ľuďom, pretože možno ich nemali investované, tie peniaze, ale mali ich uložené niekde, čiže tam ako keby stratili tú hodnotu. Čiže toto sú všetky tie piliere, do rámci ktorých si viem šetriť. No a teraz, keď ja som si to zrátal, tak to mi vychádza, že už minimálne 500-600 eur som dal už len na dôchodok, hej, alebo koľko. Poďme si povedať návod na pomyselný piaty pilier, a to je ten náš súkromný osobný. Súkromný osobný je piaty a to je v podstate taká základová doska všetkých týchto pilierov, a to je informácie, zručnosti a získavanie týchto informácií a dávanie do praxe. To máte ako stavbu domu. Keď chcete, aby dom bol pevný, musíte mať pekné obvodové steny. To sú tie 4 piliere, dajme tomu, ale musí to byť na pevný základ. A tie základy sú v podstate zabezpečenie seba aj rodiny do toho dôchodku. Lebo počas toho života dôchodok je bez na dlhé trate, sa môže všeličo stať. Môžem prísť o príjem z titulu zdravia, dlhodobej PNK, čiže všeobecné poistenie, rizikové poistenie osobnosti. Ďalej máme tu zemetrasenia na východe, rôzne povodne. Mám dom, príde živel, zoberie mi ho. Ak ho nemám kvalitne poistený, v podstate všetky úspory znovu dávam do zabezpečenia rodiny a bývania. Alebo vláda zmení nejaké pravidlá napríklad a tým pádom sa to celé zosype. A napríklad, a už ste to aj povedali, že keď sa zmení nejaká životná situácia, tak ja viem si napríklad aj ten dobrovoľný pilier alebo investície alebo čokoľvek upraviť, pozastaviť. Sú tie poisťovne alebo tie finančné domy na toto pripravené, že nie 30 rokov sa mi teraz bude extrémne dariť? Je, ale znova opakujem, človek musí mať informácie, aby vedel. Pre mňa môže byť iný produkt, výhodný, pre vás, pre mladších zase iný, pre ľudí z dediny, z Bratislavy alebo z Košíc zase iný. A podľa toho, kde aj pracujú. Preto treba mať množstvo informácií a tie treba dať do praxe. V úvode sme spomínali, že v mladom veku treba začať myslieť na dôchodok. To znamená, koľko rokov mám a už začínam premýšľať nad sporením.
hneď ako sa zamestnám, možno ako mám brigádu, kde už mi začnú plynúť odvody do sociálnej poisťovne na dôchodkové poistenie. Už tedy treba rozmýšľať o druhom pilieri, možno už o tom treťom. Ak mám niečo navyše, veľa ľudí si hovorí, ja na to nemám, ja začnem šetriť, až keď budem mať 20, 25, 30 rokov, keď si niečo užijem. Opak je pravdou, však dnes sa dá šetriť na dôchodok mesačne pravidelne od 4 eur. Mm-hmm. Je to veľa? No nie. Samozrejme, aj takéto rady poskytnete našim divákom, pretože zostávate na telefonickej poradni. Telefónne číslo už budete, milí diváci, vidieť aj na televíznej obrazovke. Tak zatiaľ veľmi pekne ďakujeme, pán Kráľovanský. Budeme sa ešte rozprávať určite.